Čaute, dnes sa nachádzam v obci Turany. Idem sa pozrieť do bývalých drevárskych závodov, ktoré niesli názov Drevina. Tradícia priemyselnej výroby v Turanoch siaha až do 19. storočia. V roku 1887 započal prevádzku prvý drevársky podnik v obci, pila firmy Schulz a Polak, ktorého činnosť po požiari v roku 1914 obnovil v drevárskej fabrike pod názvom Spojená drevárska účastnína spoločnosť. V roku 1948 sa závod premenoval na Drevinu, ako jej súčasť vznikol v roku 1956 strojový závod. Po páde železnej opony Drevina prechádzala dramatickými zmenami. Z jednej z najväčších drevárskych firiem terajšieho Československa, z jej mnohých prevádzok a niekoľkých tisíc zamestnancov zostal po privatizácii v 90. rokoch minulého storočia funkčný práve strojný závod. Ten v roku 1994 sprivatizovali súkromné osoby a od roku 1997 nesie meno SZT. Práve sa pozeráte na opornú časť obrovskej drevenej konštrukcie. Zaujímalo by ma, na čo tu bola postavená. Ak viete, prosím, napíšte mi to do komentára. Budem vďačný. Pošli sme do prvej budovy, nie je zrovna v najlepšom stave. Jednalo sa pravdepodobne o kotolňu. Keďže budova je takmer voľne prístupná, chodieva sem hocikdo. Do tejto časti areálu vstupu nebráni nič, preto je aj oddelený od zvyšku areálu, kde sa nachádzajú o niečo zachovalejšie budovy. Tam sa ale poďme pozrieť za chvíľu. Ideme na vyššie poschodie, dúfam, že nás skelet udrží. Na schodoch je množstvo súti, táto budova nie je vôbec bezpečná. Vyšli sme na vyššie poschodie. Je tu veľa rôznych dier a súti, treba si tu dávať naozaj veľký pozor. Poschodie nad nami sa začína prepadať. Ďalšie diery, vyzerá ako keby to bolo nejaké silo, alebo niečo také, preniká cez niekoľko podlaží. K okraju sa radšej približovať nebudem, neviem, či by ma vôbec udržal. Toto je najväčšia miestnosť v budove. Strecha je na veľa miestach už dávno prepadnutá.
nejaké lieviky, pravdepodobne násypníky. Stav budovy mi veľmi pripomína stav niklovej huty, až na to, že tento je trošku horší. Ideme sa ešte pozrieť na najvyššie, tretie podlažie. Miestnosť predo mnou má kompletne zrútenú strechu. Pretože sa na tomto poschodí už nič nenachádza a je to tu totálne zničené, radšej sa vraciame nižšie. Sme na prízemí, v miestnosti predo mnou je naozaj veľké množstvo nejakej suti. Nad nami sa nachádzajú už spomínané násypníky. Pravdepodobne to bude z nich. Opúšťame budovu. V tejto časti areálu sme ešte našli niečo zaujímavé. Nejaký tunel vedúci pod zem. Ideme sa tam pozrieť. Tento tunel je naozaj strmý, treba si tu dávať pozor, aby sme sa nešmykli. Chodba je plná zamrznutej vody. Chodba ďalej pokračuje pod malý tehlový komín, ktorý ste mohli vidieť aj na videu z drona. Presunuli sme sa na opačnú stranu areálu. V tejto časti sa nachádzajú výrobné haly, ale aj niekoľko stále funkčných firiem. Železná brána, ktorá sem vedie, býva niekedy aj zavretá. Vstúpili sme do prvej budovy, je naozaj zničená, nič tu takmer nie je. Ďalšia miestnosť, je tu nejaký odporný zápach, nechcem sa tu moc zdržiavať. Opustili sme budovu a ideme sa pozrieť do výrobnej haly. Tam by sa mali nachádzať celkom zachovalé kancelárie. Vošli sme dnu. Za mnou sa nachádza nejaká malá dielňa, už má prepadnutú strechu. Hala je celkom rozľahlá, teraz sa ideme pozrieť do kancelárií. Schody vedú do kancelárií. Cez strechu sem kvapká voda zo roztopeného snehu, čiže budova už začína presakovať. Na tejto strane chodby sa nachádzali prezlekárne, tu je funkčná hala. Predo mnou sú ženské prezlekárne, sú podstatne menšie než tie mužské. Železné skrinky už niekto vypáčil, do väčších v nich našiel niečo cenné. Teraz sa nachádzame v mužských prezliekárniach. Je tu o mnoho viac skriniek a nejaký stôl a stoličky uprostred. Ostali tu stále taniere a podobné veci, poháre a iné. V druhej miestnosti prezliekárni sa nachádza nejaký stroj, neviem na čo slúžil.
Písací stroj už je celkom zničený časom. Na stene stále visí niekoľko kľúčov. Budú zrejme od skriniek. Teraz sa nachádzame v druhej časti, kde boli kancelárie. Prvá miestnosť je dosť zničená, druhá je na tom o dosť lepšie. Sú tu rôzne dokumenty. Leží tu nejaký certifikát. Kalendár, je na ňom dátum 2010, čo je celkom zvláštne, keďže tu nachádzajú aj kalendáre z roku 2003. Posledná miestnosť, na stoloch ostalo niekoľko počítačov. Triedna kniha, zvláštne, že by mali v areáli aj nejaké učilište. Je tu starý historický drážkovaný pohár, zaujímavé. Krabička plná rôznych písacích potrieb. Na zemi je kopa počítačov, počítam, že ich je zhruba 7. Vraciame sa späť do výrobnej časti. Opúšťame budovu, keďže sa tu už nič zaujímavé nenachádza. OK, to je bolo len všetko. Dúfam, že sa na to video páčilo a vidíme sa aj na budúce na ďalšom zaujímavom mieste. Čaute.